Botanická záhrada Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach je najväčšia botanická záhrada na Slovensku a rozprestiera sa na približne 30 hektároch. Jej kolekcia obsahuje vyše 4000 druhov, poddruhov a kultivarov rastlín z celého sveta. Je zároveň významným vedeckým a pedagogickým pracoviskom, ktoré sa od svojho založenia v roku 1950 venuje aj ochrane ohrozených druhov flóry a biodiverzity v regióne. V nečakanom okamihu sa nám naskytol pohľad aj na mladého muža za budovou záhrady, ako krája kusy starého chleba pre zvieratá. V botanickej záhrade UPEŠ v Košiciach sa nachádza aj unikátna zbierka približne 1200 kaktusov a sukulentov, ktorá je považovaná za najväčšiu takúto kolekciu v rámci bývalého Československa. Pracovníci tu čistia fontánu od nánosu bahna po celej sezóne. Botanická záhrada bola založená 5. mája 1950 a hneď od svojho vzniku slúži ako vedecké a pedagogické pracovisko, a teda nielen ako verejný park, ale aj ako centrum výskumu a vzdelávania botaniky a ochrany biodiverzity. V zbierke botanickej záhrady je vyše 650 druhov rastlín zahrnutých v CITES. Ide o medzinárodnú úmluvu o obchode s ohrozenými druhmi voľne žijúcich živočíchov a rastlín. Záhrada tak aktívne chráni a pestuje druhy, ktorých obchodovanie a ochrana sú regulované na medzinárodnej úrovni.